Ahojte, vítajte v dnešnom videu. Ak ste tu noví, tak ja som Luisa. Dnešné líčenie je inšpirované videoklipom od Rity Ori ku filmu 50 Shades Freed a videoklip sa volá For You. A myslela som si, že je to veľmi ideálne a jednoduché líčenie na Valentína. A myslím si, že tie červené pery proste to celé dotiahli na vyšší level, lebo ozaj, že do tých očí sme nedali veľmi nejakú veľkú námahu a bolo veľmi jednoduché sa takto naličiť, ale tým, že ste si dali tú námahu dať červené pery, tak to vyzerá, ako keby ste strávili veľmi dlhý čas malovaním sa. Ale ako ste mohli vidieť, tak proste netrvalo to vôbec dlho. A už by som sa vám chcela ospravedlniť ku môjmu momentálnemu hlasu, možno to ani nepočujete, možno áno, ale som chorá a nie je mi práve dvakrát najlepšie, ale vedela som, že ak nenatočím dnes, tak nebudem mať už čas na žiadne valentínske video, takže som určite chcela aspoň jedno dať toho roku na Valentína. A bez ďalšieho blabotania sa poďme pozrieť na to, ako som sa naličila takto ako Rita Ora. Takže ako ste mohli vidieť vo videoklipe aj na fotke, tak Rita Ora má veľmi matný make-up, takže pre dnešok použijeme tento matný make-up od Maybelline z kolekcie Fit Me a je to ten Matte and Poreless a moje je vo farbe 120 Classic Ivory. A tekutý make-up si zafixujem týmto pudrom taktiež od Maybelline z tej istej kolekcie Fit Me vo farbe 10 Fairlight. Tak ja teraz dokreslím obočie pomocou tejto ceruzky od Essence vo farbe číslo 4 Blonde. A myslím si, že použijeme túto tmavo-fialovú v kombinácii s takouto svetlejšou hnedou matnou. Všetky sú matné. Aspoň myslím, hej, všetky sú matné, čiže túto fialovú s takouto svetlejšou, teplejšou hnedou. A ešte som sa rozhodla, že k tomu pridám asi aj túto oveľa svetlejšiu hnedu, taká, čo je viacej studená. A teraz na tento linkový štetec tenky si vezmem túto sivo-hnedu a trošinku v nej primiešam aj tejto sivo-čiernej a potiahneme ju na spodku horného viečka, tak popri tej línii myhalníc a budeme ju ťahať dovon. Pod obočím na zvýraznenie použijem tiež z tej istej Naked trojky farbu Strange, tá už mi vypadla, takže... Tak ja si myslím, že Rita tam má nejaké tie trsy v myhalniciach, ale podľa mňa k takémuto veľmi jednoduchému valentínskému make-upu vôbec ako netreba sa nejak
čunťať s umelými myhalnicami, stačí podľa mňa pár vrstiev nejakej dobrej špirály a myslím si, že môžeme ísť. Takže si natočím najprv myhalnice. A použijem najprv od Puppy špirálu Band a toto je vodeodolná. Tak pod očami nemá až tak vysvetlené, čiže použijem takýto trošinku tmavší korektor od Maybelline z tej istej kolekcie Fit Me v farbe 20 Sand. Zafixujem tým istým pudrom, ktorý sme použili aj na tvár. Pod oči teraz trošinku vydimujem len túto takú studenejšiu hnedu. A na konturovanie použijeme tento puder od Sleeku vo farbe 106 Tan. Teraz môžeme prejsť na koniec tohto líčenia a završíme to tými prekrásnymi červenými perami a použijem ako kontúrku na ústa od Essence číslo 10 Femme Fatale. Aj tou kontúrkou už, tak môžete skončiť aj pri tom. Ale ja si ešte navrch hodím od NYXu Soft Matte Cream vo farbe Monte Carlo. Tak a môžeme ísť na valentínske rande. Tak dúfam, že video sa vám páčilo a ak áno, tak mu určite nezabudnite dať palec hore a taktiež dúfam, že sa tešíte aj na Valentína, aj na premiéru toho filmu 50 Shades Freed, aj keď vraj to bude najhorší z tých troch filmov, ale tak no už keď ste už videli tie prvé dva, tak určite budete zvedaví aj na tretí. A ak pôjdete si pozrieť ten film, tak určite mi dajte vedieť dole v komentároch, že aké ste mali z neho pocity, alebo či pôjdete. A taktiež, ak ste videli videoklip od Rity Ori a sa vám páčila, alebo sa vám páčila aj tá pesnička, tak určite mi dajte vedieť tiež dole v komentároch. Alebo môžete nájsť aj na týchto všetkých sociálnych sieťach a môžeme sa skamarátiť aj tam. A pre dnešok vám len pekne ďakujem za zhliadnutie a uvidím sa s vami na budúce. Majte sa!